Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Etým. Venujeme sa GitLabu. Témou dnešnej lekcie bude nasledujúci problém. Máme Git repozitár, v ktorom sledujeme nejaký súbor. Tento súbor zmeníme, pridáme ho na javisko do oblasti pripravených zmien pomocou git add meno príslušného súboru. Potom sa rozhodneme na poslednú chvíľu zmeniť obsah tohto súboru. Urobíme drobnú zmenu, súbor klasicky uložíme pomocou save. A až teraz komitneme, čiže uložíme ten zmenený súbor do git databázy pomocou git commit. A čo bude obsahom tohto commitu? Stav súboru v čase, keď sme ho pridali na javisko pomocou git add, alebo stav toho súboru po tom, čo sme ho uložili príkazom save tesne pred git commit. Čakám vaše tipy. Takže túto úlohu budeme v tejto lekcii riešiť pomocou terminálu. Presunieme sa do priečinku GitLabko a vytvoríme tu nový priečinok PHP Burka. Už sem, ten názov naznačuje, že pripravujeme v budúcich lekciách využívanie editora PHP Storm, aby sme si ukázali, ako pracovať s Gitom, GitLabom v tomto editore. Každý editor pracuje s Gitom, GitLabom trochu ináč. Najlepší spôsob práce je cez terminál. Tu máme dostupné všetky git príkazy. Takže presunieme sa do toho priečinku PHP Burka. No a vytvoríme tu súbor, do ktorého hneď vložíme nejaký text. Ten text bude 0, 0, 1 a pomocou tohto znaku vložíme ten obsah do súboru 1.md, takže bude to markdown. Inicializujeme git repozitár pomocou git init. Pridáme tam obsah toho súboru na javisko. No a teraz sa rozhodneme to zmeniť. Takže znova pôjde echo a zmeníme tú verziu na 0.0.2. Súbor 1.md je zmenený. A až teraz uložíme ten súbor 1.md do git databázy pomocou git commit. Správu dáme prvý commit. Zatiaľ všetko v poriadku. Teraz si pridáme aj vzdialený repozitár na GitLabe. Git vzdialený, pridaj repozitár pod menom Origin, ktorý bude zodpovedať tejto adrese, bezpečné pripojenie, lomeno, gitlab.com, potom nasleduje meno užívateľa, v mojom prípade toto, a meno projektu, meno repozitára php burka.git. Enter. Malo by to byť všetko v poriadku, neobjavilo sa žiadne chybové hlásenie. A teraz to tam aj presunieme. Git push, origin a hlavná vetva, vetva master. Vyzerá, že je všetko v poriadku. Môžeme kliknúť priamo na tento odkaz. A teraz, čo bude obsahom toho súboru? 0.0.1 alebo 0.0.2. Pozrieme sa na to. 0.0.1. Znamená to, že
Komitne sa to, čo je obsahom súboru v okamihu, keď ho pridávame na javisko príkazom git add plus meno súboru alebo bodka, ak chceme pridať viacej súborov naraz. Takže týmto by som mohol ukončiť túto lekciu, kde sme sa venovali tomu, čo sa stane, keď zmeníme sledovaný súbor medzi git add a git commit.